No, takže sme tuto vošli do takejto veľmi strmej úpadnice. Ani nakoniec nevidno to úplne strmé toto. Takto je to vodorovne. A tak toto je úplne hrozné. A my ideme teraz tam hore, sme takto po bokoch sú také diery malé. Čo, ideme hore? Či najskôr to preč. V tomto to jedinom drží. Nie, teraz, Mišo, čo robíš? Ja som strigal, čo? Veď, môžeme sa tu zavaliť. Nie, teraz mi tu mobil padne do diery, nie? Nie, do tej šachty. Kubo, ale podľa mňa sme už pod úrovňou tej chodby. No a ja si myslím, asi ona tá chodba išla iba tam kúsok a potom do druhej strany. Poď. Mišo, tunak pozor, hej, tunak sa ničoho, potom keď povieš, že tunak sa ničoho nedotýkaj, hej. Tunak hore, ako sme vyliezali. No a tunak sme späť na tej chodbe. Tunak. Pri tejto peknej rozvodni, my sme vlastne, chodba je, my sme vliezli tuto dole. Tunak je vzduchová rozvodňa. To je úplne do štolne Ignác stredná, do štolne Ignác dolná. To je vlastne tá, do ktorej sme vliezli. A my sme niekde do polovice iba sa dostali. No a toto, čo vidíte teraz na obrazovke, to je lokomotíva Banská BND 15. Tam hore na nej je môj obal z fotoaparátu. V nej sedí môj kamarát. A tak no, to je iba ilustračný záber. Ešte sme tu našli takúto motičku. No to je dobrý prievan. Ja cítim, neboj sa. S ktorou Mišo skoro spustil zával. Juj, a čo padlo? Mišo nám tu skoro tieto kamene zhodil. Pozrieme sa na mapku tuto. Opaš to voľne, neviem, či to vidno poriadne. Ignác stredná. My sme vošli vlastne tretím vchodom a išli sme. Ukáž Mišo na mape, jak sme išli. Stadiaľ sme vošli. Tu a teraz sme niekde tu, nie? Abo tu? Tunak, hej, tam. Tu sme, hej. No. Tuto. Počkaj, to sme nedaleko od lokomotívy. Drž mi to. My sme tuto v tejto chodbe, a tunak bola lokomotíva, tuto na tú rovničku. My sme tuto, juj.
Je mokré, joj. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ja my sa bojíme 50 metrov od lokomotívy. No, nevieme, kde to je. To je problém. Zoberieš motičku, prosím ťa? No, motičku zoberiem, hej. A kolenicu kto bere? Aha. Tak asi sa vysereme na motiku, či? A motika je dobrá. A to sa Na čo ešte... sa vysereme potom? Na kolenicu, bo tá vyzerá hnusne. Celá hrzavá. Okay. Či by si ju dal vypieskovať? Možno hej. A to by išlo? Čo? Išlo by to? Asi hej. Asi hej, no podľa mňa nie. No. Ideme ďalej. Chodbou. No poď to. No a tunak začína najťažšia cesta s závalovými miestami. Poď. Tam sme boli. Tam vpravo, tam je koniec. Aspoň nechcem nič hovoriť, ale vyzerá, že to je nasypník tam. Ty si nasypník. Čo tam je? No, tak sa pozrime, no. Ja tak toto nechám tu, aby sa to nevláčil. Lebo akože mi sa nechce ešte ísť von. No, vyzerá to tak, no. A či to nie sú ešte tieto hajcmany? Počkaj. Nie je koniec. Je koniec. Len sa tieto hajcmany zvalili. Tu na okolo. No vidíš, je koniec. A tu si urobili nejaký sklad nejakých drejov, alebo čo. Juj. Tam vľavo nič nie je? Čo? Tam vľavo nič nie je? Nie. A tu máš tieto drôtiky do... Počkaj. Aha, vidíš, to je pekné toto. 35, Čo značka? 69, 6.40 metrov. No, zvláštne. A chytaj. Čo? Tamto. Počkaj, toto si zoberiem, to mi páči. No tak... Juj, to bolo úplne odhrzavené, to nevydržalo vôbec. Nie je to rozbuška. Nie, Nie je. pekné. Dobre, jedeme dál. Môžu sa kúknúť, ja video môžem ukázať. Čo? Prosím. Čakaj. Aha. To stláča. Aha, čo to je? Leseň. Parádna, fuj. Aha. Parádna vec. A ty zle natáčaš, Kubo. Čo Takto. natáčam? Tak to máš. Tak. Nevadí. Nevadí, ja už nakrivo.
budeme skúsiť po výške natáčať, či? No. Kubo, začali sme po šírke, tak treba po šírke. A žila. Vieme asi prečo. Kvaple tu nek rastú. Kvaple na tom rastú. No, 640 cm. Lebo No. Naše úlovky, motika, pridlba korytnačka a koľajnica. Si tú koľajnicu zobral? No, bereš ma ty kľúči. nezobráš toto. To niekto mongolského vrecka. Jakého? Mongolského, nevieš? Nemám. Či to je tu, na tejto kombinéze? Hej, To ukáž, kde je. počkaj, jestli dám do vrecka. Že to nestrasíš. To no, dám to také krehké, že sa to môže popúčiť aj. Čakaj. Čo to tu máme? No. Mapano, motiku bereme. A Ty si ma plno tak skrčil? viete, a kde som ju mal dať? Veď ja viem, no. Joj. Nebúchaj. Od to je v stave. Horšovnička, tak si to kapacita, hej? Hej. Všetko poválané. Kubo, reálne, podľa mňa, keby začne vojna a tu sa skryješ, tak si nenájde ani svätý Peter. No. Joj! Jo. Míka sa strašne. Na týchto doskách znitých. Veď. Ruky sú dôležité teraz. Joj! Joj! Čo robíš? Aha, tu nejaké pekné Kubo, dosky. nenapadlo by ťa také, že pomôcť mi. No a čo sa ti stalo? Tak si odval jedno toto. Ja, nie mne na nohu. Dobre zaobchádzaš. Bože. Počkaj. Nejde, aj keby si chcel. Toto to je To je zapriečené. Ako zapriečné. Nejde to? No lebo toto tlačí na toto, tým pádom toto tlačí na toto a tým pádom toto tlačí na toto a tak proste. Áno. Paráda. No poď Mišo, dvihni tú nohu. Nechytaj ma. Čo? No víš, sám dáš aj. Nepotrebuješ žiadnu pomoc. Čo tu mám? Mišo, zvládol si to. Parádne. Zas natáčam na výšku. A čo nenatáčam na výšku, veď ty si úplne sprostý. Podaj vôbec rozdiel medzi na šírku a na výšku. No tak to je na výšku a tak to je na šírku. A ty máš niečo medzi, ty máš na výšku. Nevadí. Takže potom celé video bude na hovno vyzerať. Ty si celý na hovno. To je to, že tvoj mobil poriadne nenatáča, už je zlý. A má tvoj mobil vôbec kameru? Má, ale nemá SIM kartu. Čo? Ale nemá SIM kartu. Tvoj nemá SIM kartu? No má, ale dvojku. Jakú dvojku? Lebo je SIM karta 1, SIM karta 2. Veď to záleží podľa toho, v akom slote to máš. Ja do týchto vecí sa nevyznám, Mišo. Záleží podľa toho, v akom slote to máš. A ideme A ja odkopať mám dve SIM karty. rudu. Šachťoriš? Hej, šachťorím. Parádnou motičkou. No.
takýmto krásnou chodbičkou, tak, ktorá je úplne vo veľmi dobrom stave. Oj, Tak jak nová. no, čerstvo vyrazená. Áno. A hlavne výstuž je v parádnom stave. No, výstuž je úplne geniálna. Že ma nestúpi, že ani sa nerozsype. Vôbec. Tak toto tu tak No, parádne... jak si tu prešiel? Čo? Jak si tu prešiel? Tam som dal nohu, tam. Tu? No. Dobre, a potom? Nie, tam nohu môže. Ale veď, tak si sem vošiel, tak musíš začať vidieť tuto. Tu? Hej. Aha. Ale nie tam sa preboríš, ale tam ďalej. To je teple. No, tam je rúra. No vidíš. No, krásna Ježiši, oj! Krásna chodba, úplne zrútená. Čerstvo vyrazená, žiadny zával, nie. Nie, to tak není. Tak je taká fajná preliezačka. No, to není taká šachta dole, Kubo. Není. A tu nejak za chvíľku nám bude tiesť vodička. Taká parádna. Oj! Jau! V pohode? Do riti! Aj! Oj. Jau. Počkaj. Skoro som tu. No poď. Hádžem. No ježa, nie na mňa, počkaj. Parádne zachádzaš tou prilbou. Tá ti vydrží, kým vyjdeš von. Možno. A 409 meter. Pol kilometra. 409 meter pod zemou. Tak sa to tu rúca. Ty sa rúcaš. Môžeme sa... No ľudia, takže toto je vlastne prvá časť toho putovania našeho baňou a potom neskôr vyjde aj druhá časť, pretože to celé má nejak hodinu niečo, no tak máte sa na čo tešiť podľa mňa, lebo tam ďalej tam bude aj toto s tými vzduchmi, čo tam bolo, čo... No to je proste dlhý príbeh, to sa dozviete už potom, alebo si pozrite to staršie video a potom samozrejme aj toto, to už je samozrejmosť. Dovidenia.